Začal už 6. rok války, té největší a nejhroznější války lidských dějin. Československé vojenské jednotky v bojových sestavách sovětské armády překročily už československé hranice a osvobozují první vesnice a města své země. V jejich řadách bojuje také mladý důstojník, dnes armádní generál Martin Zur, ministr národní obrany. Boje prvého československého armádneho zboru neboli na území Československa ľahšie, ako to bolo na prístupach k našim hraniciam. Terén je tu veľmi členitý, výhodný pre obranu a nevýhodný pre útok. Fašistické vojska sa bránili, ako sa hovorí, na život a na smrť. Budovali pevnú a hlboko členenú obranu. Vojska 1. a 38. armády i 1. Československého armádneho zboru boli vyčerpané, unavené, mali značné straty na ľuďoch, zbraniach a technike. Aby bolo možné prejsť k útoku do väčšej hĺbky, bolo potrebné doplniť jednotky, dať im možnosť oddychu a zorganizovať i nové jednotky. Naša túžba bola pokračovať v boji, postupne oslobodzovať naše územie, spojiť sa s povstaleckými vojskami a partizánmi, ktorí bojovali najmä na strednom Slovensku. Ale i naše vojska využili terén a prešli do obrany. V tom čase sa vedenie komunistickej strany a velenie zboru pripravovali i na prácu s našimi ľuďmi na oslobodenom území. Mal som to šťastie, že som bol medzi 3 vybranými komunistami, ktorí sa pripravovali pomáhať zakladať v oslobodených obciach revolučné národné výbory. Nebol som na takúto úlohu pripravený. Veď som nemal žiadne skúsenosti z masov politickej práce. Moje obavy však boli zbytočné, lebo Slovenská národná rada prevzala i úlohu pomáhať zakladať revolučné národné výbory na oslobodenom území. Konec roku 1944 byl již ve znamení velkých strategických úspěchů sovětské armády, která v té době již osvobodila celé Bulharsko, celé Rumunsko, větší část Polska, Maďarska a i Jugoslávie, ale přitom jen menší část Československé republiky. Linie fronty tehdy probíhala zhruba od Varšavy na Prešov, Košice a zase na jih na Budapešť a do této linie byl vražen klín, který prakticky představovala ta hornatá část Slovenska, který dělil fašistické uskupení na 2 části, na část severní, která byla hlavním uskupením, a na část jižní v Maďarsku a v Jugoslávii. 18. ledna 1945 zahájila vojska první gardové armády útok, kterého se zúčastnil také náš zbor, a za tohoto útoku osvobodil řadu obcí severovýchodního Slovenska, mezi nimi i města Barďov a Prešov. Proniknutím do tohoto prostoru byl zbor přiveden na operační směr Prešov, Poprad, Mikuláš, Ružomberok, Žilina a dále Praha. Po krvavých bojích o přechod Karpat se fronta na řadu týdnů zastavila. Sovětská armáda připravovala svou lednovou ofenzívu. S pohybem fronty vyrazily na západ i jednotky 1. Československého armádního sboru. A na ty dny vzpomínají tehdejší rotný Andrej Faglic, který byl osvětovým důstojníkem praporu automatčíků, a tehdy poručík Sergej Petras, velitel praporu automatčíků. 16.1. sa náš prapor mal presunúť do Stropkova. Vo večerných hodinách začal tento presun. Veliteľ obdržal úkol vykonať tam prieskum bojom s cieľom získať zajaca alebo odkryť predpokladanú činnosť protistojaceho nepriateľa. Veliteľom roty k tomuto účelu bol vybraný skúsený prieskumák rotný Peregrín. Pri upresňovaní bojovej úlohy veliteľovi roty
Požiadal som veliteľa praporu, aby som sa mohol zúčastniť tejto akcie. Veliteľ súhlasil. Čaty prešli Ondavu v 17 hodín večer a keď došli na úroveň domku v osade Bokšárovňa, vyrazili do útoku. Asi 200 alebo 150 metrov pred nepriateľskou obranou boli sme jeho palbou prinútení zalahnúť. V túto dobu zvlášť vynikol čatár Burkala, ktorý spod drevenej strechy hospodárskeho stavenia sledoval situáciu, do akej sme sa dostali, a guľometnou palbou umlčoval ohniská odpor v nepriateľskej obrane. Nepriateľské svietacie strely zapálili strechu domu, kde Burkala bol, ale on rýchlo prešiel na druhý dom, odkiaľ pokračoval v palbe i napriek tomu, že bol ranený. Aj cez osobný príklad veliteľa roty, veliteľov čiat, nepodarilo sa rotu zdvihnúť a pokračovať boji. Mali sme 5 ranených. Čatár Burkala, ktorý si viedol veľmi statočne, utrpel dvojitý prester pleca. Statočne si viedol i desiatnik Oravec. V ranných hodinách 18.1. náš prieskum zistil, že nepriateľ ustupuje z obranného postavenia pred nami. Zahájili sme jeho prenasledovanie hornatým, porasteným terénom cez blatný vrch smerom na dedinku Kurima. Nálada medzi vojakmi a veliteľmi sa náhle zmenila. Postupovali sme ostražite a rozhodne boli likvidované odpory, ktoré kryli ústup nepriateľa. Keď sme sa priblížili ku dedinke Kurimi, na hornom konci dediny sa rozpútal boj a naši sa snažili preťať, zahradiť možnosť nepriateľovi, aby mohol ustúpiť po ceste, ktorá vedla do Bardejova. Medzitým sa zotmievalo, ale z druhej strany riečky Toply bola jedna časť dediny odstreľovaná guľometnou palbou. Naše 2 roty zalahli na okraji dediny pozdĺž riečky Toply. Na druhý breh, odkiaľ išla palba, sa nedostali. Keď veliteľ praporu zhodnotil situáciu, rozhodol sa za každú cenu odpory za riečkou zlikvidovať. A v tejto situácii sa obrátil na mňa, nedával mi rozkaz, ale požiadal ma, aby som sa pokúsil obidve roty zdvihnúť do útoku a aby odpory, ktoré sú za riečkou Toplou, boli zlikvidované. Úlohu, ktorú som dostal, som pochopil a hlásil som odchod. Uvedomil som si pocit zodpovednosti za úspešné splnenie tejto úlohy. Na chvíľu mi prebehla celá situácia hlavou. Vybavilo sa mi pred očami to, ako ma tento veliteľ prijal, keď som hlásil príchod a nástup do funkcie osvetového dôstojníka. Veď vtedy povedal, čo bude u nás robiť, pán komisár, s akými plánmi ste prišli. Prečo vlastne mne dáva túto úlohu, veď má okolo seba iných veliteľov s dôstojníckymi šaržami na ramene. No nemal som mnoho času, aby som o tomto uvažoval, ale snažil som sa zbaviť týchto myšlienok a myslel som na úlohu, ktorou som bol poverený. Keď som prišiel k zalahnutým rotám na brehu riečky Toply, bola už tma. Guľometná palba bola stále veľmi živá. Humná, ktorí boli za nami, tie horeli a priestor zalahnutých hrôd bol celý osvetlený. Rýchlo som sa pohyboval medzi čatami, aby som našiel veliteľov rôd. Zalahol som vedľa veliteľa 3. roty, ktorý by iste aj dneska vedel povedať o vtehdajšom našom rozhovore. Potom som vstal a čo mi hlas stačil, velil som. 2. a 3. rota vstyk proti nepriateľovi vpred. S družstvom, ktoré bolo pri mne, s družstvom desiatnika Siváka, sme vyrazili prvý a za nami postupne obidve roty smerom k odporom nepriateľa. 2 odpory nepriateľa sme obklúčili a palbou umlčovali. Keď z mlyna, v ktorom bol jeden z odporov, palba guľometu utíchla, desiatnik Sivák a ďalší vojaci hodili tam cez okno niekoľko granátov a čakali na výsledok. Za chvíľu sa ozval hlas: nestřílejte, ja som taký Čech. Vyzvali sme ich, aby sa vzdali. Z mlyna vychádzali von s rukami nad hlavou a krvácali. Keď sme mlyn prehliadli, zistili sme, že u guľometu a ostatných ručných zbraní nebolo už ani jedného náboja. Podobne tomu to bolo i u druhého odporu.
Vrátil som sa na veliteľstvo praporu, priviedli sme zajacov a hlásil som splnenie úkolu. Ze značně vyššího levého břehu Ondavy měl nepřítel vynikající podmínky k pozorování. Jedno odpoledne byla četa vojáků z podůstojnického kurzu napadena soustředěnou palbou. 2 muži zůstali bez hnutí ležet v závějích. Další bojové zkušenosti získávali samopálníci v bojích se zadními voji hitlerovců, kteří ve druhé polovině ledna ustupovali od Ondavy k Tatrám. Společně s jednotkami 1. československé brigády osvobozovali samopálníci 19. ledna město Zborov, odsud se přesunuli přes Bardějov a Prešov pohoří Bránisko. Po neúspěšném pokusu prolomit obranu nepřítele na tomto zalesněném vrcholu Čelně obešli naše a sovětské jednotky úporně bráněný horský hřbet od severu, přičemž náš prapor dobil cestou ke staroslavné Levoči důležitý opěrný bod na kotě 998, bezmála 1000 metrů. Vesničku pod vzpomenutým vrcholem předvoj praporu dobil v nočním střetnutí, přičemž se dočasný velitel našeho praporu řádně přesvědčil, jak jsou vžité frontové zkušenosti k nezaplacení. Velitel tankové brigády major Janko dočasně ustanovil velitele tankistů kapitána Emila Šrámka, který přijel z Anglie, do čela naší samopálné jednotky výslovně s tím, abych ho osobně přiučil nezbytným frontovým zvyklostem. Všechno proběhlo kolem půlnoci během několika minut asi takto. Rozšířené jednotky pronásledující nacisty najednou zpomalili, pak se zastavili. S kapitánem Šrámkem a skupinou spojařů jsme postupovali asi 100 metrů za čelní hlídkou. Před ní jsem vyslal průzkum. Jdu k veliteli průzkumu, pane kapitáne. Půjdeme spolu, poručíku, odsekl velitel. Velitel průzkumu mi hlásil, že zaslechl německý povel a že teď všichni jeho chlapci v maskáčích zalehli po obou stranách silnice a naslouchají. Navrhl jsem odpor zničit vysláním čety do boku přes sněžní celinu. Velitel souhlasil, i když to pokládal za zbytečné. Houby, nikdo tam není. A na důkaz své odvahy vykročil po silnici. Pane kapitáne, mé nacvičené ucho zachytilo kovový náraz závěru. Nadběhl jsem dobře živeného muže v objemném důstojnickém kožíchu a pádem na něj svalil ho do zavátého příkopu. Snad o 1/10 sekundy dříve, než se nad námi přehnali svítící dávky ze 2 kilometrů. S Emilem Šrámkem jsme nikdy o této příhodě nehovořili. Každý z nás ví, co se mohlo stát a nestalo. Po dobytí Kurimi sme ďalej bojom postupovali na Bardejovskú Novú Ves, prechádzali sme cez Prešov a presúvali sme sa 22.1. do dedinky Víťaz pod Braniskom. V dedinke Víťaz a na tomto úseku sme vystriedali sovietskú vojenskú jednotku. Len čo sme zaujali na tomto mieste obranu, privítal nás delostrelecký a mínometný prepad nepriateľa. Hneď na začiatku sme mali 2 ranených. Samotný pohľad na Branisko, kde mal nepriateľ vybudovanú obranu, vyvolával v nás veľmi nepríjemné pocity. Zdalo sa, ako keby sme zastali pred nedobytným hradom. V tieto dni začali silné mrazy a padal hustý sneh.